Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám dva životy, žiadnu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Turecko nie je umývané Jadranským, Egejským, Jadranským morom. OCD. Psychická porucha. Aký živočích? Bálnik, ježdík, Slavka jedla. Dáme, že Slavka jedla. Takže to je dokopy 500. 20 krát 25 by malo byť 500. Hlavné mesto Bieloruska je Minsk. Byť či nebyť, Hamlet. Medzidýchové nástroje nepatrí. Viola. Klarinet, fletna, fagot. Dobre, teraz budem mať veľa nápoved. Čertové kameny. Neviem. Jeseníky. Dobre. Americké mesto. Boston. Ešte aj tu môžem použiť. Lichtensteinsko, Nemecko. Alebo nemčina, taký je úradný jazyk. Česko-nemecký slovník. Jungmann. Dobre, dobre časy skončili. Slávna česká skupina, David Koller, Lucie. Číslo na miesto, 7x6, Česka. Možnosť získať životy. New York bol nový Amsterdam, takže New York. Zeme piesne sem nepatrí, čo? Surinam je Amerika. Dobre. Tak už ma nie čas môže zastaviť, nemám ho veľa. Súčasťou hydrológie nie je geodézia. Rika Ganga v Indii. Vodný obal zeme, hydrosféra. Samé vodné otázky. Kto je na obrázku? Havel, Andersen. Andersen by som dal. No niečo červené, Čína. Čína alebo Turecko. Vyzerá, že tam ten pol mesiac, to tam Turecko. Disco prímech. To neviem. Názov českého filmu. Rozmarné léto. Postriženie. Dedictvo. Dedictvo. Toto. Niekto. Trupial alebo Hill. Dáme Hill. Dobre. Cicero. Rečník. V Taliansku je Verona. Štát Katar. Perský záliv. Adolf Hitler sa narodil v Rakúsku. Slovo plichta, to je remíza.
oči napisane na tabuli, také to oblúčik, to je S. S. T. S. T. Potom je s oblúčikom. S. T. S oblúčikom. A nie, zrovno čiaro. S. T. R. S. T. R. Takto. A s oblúčikom. Stro. Teraz tento. Je to rovná čiara. Strol. Strom. Stromy. Láska v houfce. Lounova. Dobre. Ktorá európska zem? Fínsko. Ktoré písmeno sa na prvom, ale v druhom sa už nenachádza. Čo je? Kačko.